Eugen, nezabudni si aktovku. Slúbil si ukázať vyznamenanie. Hovorila manželka súdruhovi Kišovi po jeho návrate z Prahy. Eugen Kiš je už 6. rok krmičom v družstve Dedina mládeže. O svojich 10 pridelených kráv sa svedomite stará. Od každej dosiahol v uplynulom roku priemerne 3400 litrov mlieka. Vzorného družstevníka odmenili na celoštátnom zjazde jednotných rolníckych družstiev vyznamenaním za vynikajúcu prácu.